To bol náš kohút Kikirík. Aj keď je pravda, že si rád uťahoval z druhých, jedno musíme uznať. Spieval naozaj krásne. Je môj otec, ten ma naučil, že vždy mám spievať z plných síl. Svieť, slnko, svieť, slnko, svieť. Na farme mal každý svoju prácu. Kikirík zobúdzal slnko. Vždy, keď ráno zakikiríkal, vyšlo na oblohu. Na to som ja, ako si zavezujem topánky. Ahoj, Punťo, čo to robíš? Predsa zavezuje si topánky. Zase? Dobrý deň, dámy. Á, to je fešák. A ten jeho spev je úžasný. A je slobodný. Keď Kikirík začal spievať, zavládol všade naokolo pokoj a dobrá nálada. Áno, dobrá nálada a veľa, veľa radosti. Je môj otec, ten ma naučil, že vždy mám spievať z plných síl. Svieť, slnko, svieť, slnko, svieť. Slnko, svieť. Slnko, svieť. Poriadne svieť. Slnko, svieť. Slniečko, svieť. Poriadne svieť. Slnko, svieť. Poriadne svieť. Poriadne svieť. Down.